Maja, čo teraz čítaš? A prečo to chceš vedieť? A ja teraz čítam takú knihu, že... Účesy 20. storočia. Taká neexistuje. Ak neexistuje, tak ja takú napíšem. Ja čítam Meno rúže. Ja si vyberáš, aké kvietky si zasadíš. Fajne, dobre. Čo? No tak keď ti podrastú, tak potom ti budem chodiť strihať. Nie, Meno rúže je román. Bellatria. A trošku aj detektívka. Počkaj. Áno. Ty ešte ležíš? A čo potrebuješ? Volal Šimon, či by si neprišla Bohušovi upratať na faru. Tak som povedal, že áno. Neprídem. Prosím? Samozrejme. Ivanka urobí vždy všetko a hneď. A nepotrebuje náhodou upratať aj stará Múčková? Alebo Chrábrenkovci v Bereznom? Nepotrebujú? A čo to tu rozprávaš? Ak len vylihuješ a nemáš nič iné na práci? Odmietam naďalej otročiť. Ty sa počúvaš? Však takto pred rokom si všetkým pilila uši, ako ty budeš upratovať u Bohoša na fare. No, a teraz sa tu odúvaš. Tak už ma to nebaví. Krížov a starých biblií som sa už naoprašovala dosť. Ivana, prestaň. Vieš, čo sa iní ľudia nadrú na 5 eur? Tak sa teraz oblečieš a ideš. A už o tom nechcem počuť. Ani slovo. Si tu? Haló? No serus, tak googlil som si to tvoje... Meno rúže, tá taký divný film mi vyhodilo, sa tam poneverali takým mnísi v habitoch. To je ono? Áno, to je ono. Dobre, musím už končiť. Ozvem sa neskôr.